Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto videu. Toto video bude zase informačný video. Pozadí máte nejaký komparatív gameplay, čo ste chceli. Možno teraz počujete nejaké čudné zvuky, alebo že som zadýchaný, pretože idem vlastne do práce a teraz vlastne 3 týždne robím. A potom vlastne si plánujem kúpiť nejaké nové veci, čo je kamera a mikrofón, čo majú vlastne všetci youtuberi. Teraz ešte, že mám ten mobil, ktorý má v sebe nejaký mikrofón, na tým vlastne natáčam. Takže tak. No a teraz vlastne budú aj menej vychádzať videjka. Toto je vlastne jeden týždeň, čo už chodím celý. Takže tento ešte dokončím a potom ešte 2 týždne vlastne budem chodiť na tú brigadu. A tak, dneska vlastne robím pre to videjko, pretože som zaspal. A to sa mne docela často stáva, keď som bol v škole. No tak som musel volať, že príjem neskôršie. Tak aspoň som to videjko musel hodiť. Chcem sa vám naozaj poďakovať tomto videu za 1000 odberateľov, ste úplne super. Vážne si to vážim, díky moc. No a možno ste všetci čakali, že bude špeciál za 1000 odberateľov. Rozhodol som sa, že zatiaľ ten špeciál nejako podržím, pretože potom vlastne po brigáde chcem nejaký zrobiť nejakú tú súťaž o nejaké lepšie skiny, ako je AK Redline a tak ďalej. Pretože budem mať peniaze a tak ďalej, určite tomu rozumiete. No a vlastne toto bude aj také videjko, ktoré už môžete lajkovať. No pretože, ako ste si mohli všimnúť, videjka doteraz ste lajkovať nemohli, tak už teraz môžete. No, ďalej to by bolo ďalšou zmenou, už nebudem asi spamovať na Facebooku, v tej skupine a tak. Dobre, toto by bolo všetko z tohto videa. Ja ďakujem, že ste si videjko kúkli.